Ja zdravím vás návodu, jako si stiahnete DayZ-ko. Bez toho, aby ste museli použiť nejaký turet alebo nejaké oné. Ja som to teda ešte neskúšal, ale táto stránka je veľmi dôveryhodná, lebo ako podľa mňa je, lebo ja už som strašne veľa vecí a vždycky všetko funguje. A myslím, že aj DayZ-ko by malo fungovať, takže poďte na stránku igg.games.com a napíšte si sem pekne DayZ, keď máte takto pekne. To je DayZ Early Access Multiplayer. Keď sa pôjdete, to nájde pekne. Má to 6 partov, tu stiahnete stadiaľ to, auto install, to môžete nájsť, potom môžem na to urobiť aj ja návod, je to úplne ľahké, môžete to, potom keď budete mať ten rarefire, tak iba odblokujete pomocou toto unravelbit password iggames.com, to tak odblokujete a bude to vám hotové všetko. Fajn, takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak hej, tak dajte like, ak nie, tak sa pozrite. Čau.